Skupina medzinárodných zločincov ukradne super tajný čip. 10 miliónov dolárov za mikročip. Ale ten... A schovajte to do autíčka. Zmení svoje miesto. Letíme do Chicaga. Sú rozhodnutí získať ho späť. Je tu 14 dom. Za každú cenu. To autíčko je v jednom z nich. Jediný, kto im v tom môže zabrániť, je Alex. Vianoce na Pluske. Sám doma 3. Na štedrý večer o 20:25 na Pluske.